Ministerstvo životného prostredia v ničom výstavbu veterných parkov nepodporuje, pretože Slovensko má prebytok elektrickej energie. Čistej energie sme najčistejší výrobca elektrickej energie, ktoré exportujeme. Keď si niekto chce veterné parky stavať, nech si stavia. Ministerstvo životného prostredia v rámci akceleračných zón, ktoré dobre viete, že mali zmapovať nejaké lokality, pôvodne ich malo byť 81, potom ich navrhlo Ministerstvo hospodárstva 9. Následne sme z tých všetky vlastne vyradili a jedna sa rozdielala na polovicu. Východné Slovensko, žiaden veterný park, je jasné, že mať nebude, kto tomu rozumie, vie, že posúdenie EI nie je stavebným povolením. Preto by som veľmi rád aj všetkých politikov, ktorí tomu nerozumejú, alebo si myslia, že na tomto si budú prihrievať nejaké politické body, tak chcel vyzvať, aby teda boli takí odvážni a nech sa postavia pred ľudí a povedia, že tých 500 miliónov z Európskej únie, ktorá vyžaduje len to, aby sa skonštatovalo, že kde sú nejaké veterné podmienky, že tých 500 miliónov nechcú a nech povedia ľuďom, že tých 500 miliónov im pretavia do vyšších daní, pretože takto otázka znie. My na Ministerstve životného prostredia sme zrušili vlastne celú agendu ohľadom veterných parkov. V Českej republike, kde vyhrali niektorí politici, ktorí s tým kandidovali a dokonca sa dostali do vlády, no tak viete, ako to dopadlo, že tam majú schválených viac ako 60 akceleračných zón. Na Slovensku máme jednu jedinú a aj to sme jediný štát, ktorý má v zákone o EI podmienku, že musia mesta a obce, teda samosprávy s tým súhlasiť a nielen tie, kde sa tie veterné parky majú nachádzať, ale aj okolité dotknuté obce, takže takáto je realita. A preto, ak si niekto myslí, že z nás si bude robiť fackovacieho panáka, tak je na veľkom omyle. To znamená, nech sa páči, každý má možnosť, ten dokument predkladá Ministerstvo hospodárstva, pôjde na vládu a nech sa teda postavia a povedia títo politici, že radšej chcú strašiť ľudí, pretože to rozhodnutie je jasné, že žiadne stavebné povolenie nie je možné bez toho, aby s tým nesúhlasili mesta a obce. Ale keď niekto nechce ani takéto rozhodnutie, my sme urobili to rozhodnutie tak, aby tých 500 miliónov sa mohlo prísť. Keď niekto tých 500 miliónov nechce, nech sa páči a môže si to aj pán Danko dať do svojho programu, že chce, aby ľudia zaplatili o 500 miliónov viac, takže to je celé. Chcem poďakovať aj ľuďom na Ministerstve životného prostredia, že veci posudzujú naozaj promptne, rýchlo a celá aktivita ohľadom veterných parkov nie je aktivitou Ministerstva životného prostredia, ale Ministerstva hospodárstva. My sme sa postavili úplne jasne, že Slovensko je jediná krajina v Európskej únie, ktorá dala samosprávam túto moc, túto silu, aby nikto nemohol pretlačiť nikde veterný park, kde s tým mesta obce nesúhlasia. Takže takto sa veci majú. Ďakujem veľmi pekne.